Vítajte na tlačovej konferencii zdravotnej poisťovni Dôvera. Táto poisťovňa predstavila spôsob modernizácie slovenského zdravotníctva, predstavila totiž novú mobilnú aplikáciu, zatiaľ určenú len pre operačný systém iOS, ale príde aj Android. Pozrime sa teda na to, aké sú detaily tejto aplikácie, čo môžu použiť jednak jej poistenci, ale takisto aj všetci používatelia na Slovensku. Aká je hlavná výhoda takejto aplikácie, mobilnej aplikácie voči tomu, čo dneska používame? To znamená kartička, ktorú predložíme u svojho lekára. Takže aká je výhoda voči doterajšiemu spôsobu? Tak hlavná výhoda je predovšetkým možnosť mať pri sebe chytrý telefón, respektíve smartfón a nemusíte mať pri sebe takúto kartičku, aj keď v skutočnosti zatiaľ platí, že lekári vyžadujú na kontrolu aj plastovú kartičku poistenca u zdravotnej poisťovne. Veríme, že v budúcnosti po rokovaniach, ktoré vedieme práve teraz s lekármi, budú akceptované len takéto elektronické karty, aby sa urýchlila komunikácia a zároveň, aby pacienti, ktorí prichádzajú na vyšetrenie, mali všetko v jednom vo vrecku, tak povediac v chytrom telefóne. Pre aký operačný systém je to zatiaľ určené? V tejto chvíli, v septembri to bude dostupné v Apple Store, to znamená pre iOS, ale veríme, že do konca roka potešíme aj užívateľov Androidu. Môže mať výhodu z tejto aplikácie aj niekto, kto nie je poistenec Dôvery? Isté, mobilná aplikácia je nastavená tak, aby si základné výhody tejto aplikácie, to znamená vyhľadávanie pohotovostných lekární, pohotovosti ako takých, geolokalizáciu a ďalšie dôležité zdravotné údaje, mali možnosť užiť, respektíve využiť ktorýkoľvek užívateľia, nie len poistenci zdravotnej poisťovne Dôvera. Zdravotná poisťovňa Dôvera to však prináša zároveň aj v balíku ako služby pre poistencov Dôvery, to znamená, že títo si tam nájdu aj svoj preukaz a navyše aj zdravotnú kartu a všetky údaje, ktoré súvisia s vykázanou zdravotnou starostlivosťou. To znamená, že práve tí poistenci Dôvery si budú môcť využívať možnosti získavania push notifikácií, pripomienok o preventívnych prehliadkách a tak ďalej. Videl som, že je tam možnosť aj zadania krvnej skupiny a takisto je to aj naviazané na ďalšiu aktivitu. Pomeďte nám viacej o tom? Mobilná aplikácia súvisí s projektom Moja krvná skupina. Je to projekt, ktorý je známy z facebookového prostredia a je orientovaný na darovanie krvi, respektíve na podporu darovania krvi. V tejto chvíli máme asi 20 000 fanúšikov na facebookovej stránke Moja krvná skupina, ktorá je rozdelená vlastne podľa krvných skupín, kde si navzájom dávajú darcovia krvi echo o tom, kde je potrebné darovať akú krvnú skupinu a zároveň tieto informácie poskytujú aj tie odberné miesta, ktoré sú Národná transfúzna spoločnosť a zároveň aj transfúzologicko-hematologické oddelenia. Takže do push notifikácií budeme dávať aj Apple, respektíve výzvy pre užívateľov chytrých telefónov, v tejto chvíli len iPhoneov, o tom, kde treba darovať akú krvnú skupinu a veríme, že už si budú môcť prostredníctvom geolokalizácie vyhľadať, kde je najbližšie odberné miesto krvi. Keď stratím svoj iPhone, na ktorom mám vlastne všetky svoje údaje o svojom zdravotnom stave, prídem o ne? Určite nie. V prvom rade myslíme na bezpečnosť, takže údaje sú zabezpečované, sú enkryptované a neukladajú sa v chytrom telefóne. To je jedna dôležitá informácia a druhá dôležitá informácia, informácie sa naťahujú vždy pri aktivácii, čiže pri prihlásení sa. Inými slovami, pokiaľ budete mať potom nový telefón a prihlásite sa, tak sa vám zdravotná karta automaticky načíta. A v pôvodnom telefóne, pokiaľ dôjde k nahláseniu, sa informácie deaktivujú. No, už teraz, keď sa pozriete, existujú nástroje, prostredníctvom ktorých si viete zistiť, aké lieky sú výhodnejšie oproti tým, ktoré sa bežne kupujú v lekárniach na základe predpisu od lekára. To znamená, máte možnosť vidieť generika a tieto informácie sú dostupné opäť aj v smartfónoch, čiže vízia toho, ako bude vyzerať zdravotníctvo, si myslím, že je veľmi otvorené. Ja len verím, že to bude zdravotníctvo, ktoré bude postavené na výhodách pre poistencov a nie pre štát.